To bolo krásne ráno. Takže ako vždycky skočím do bazéna. To ma prebudí. Ideme do školy. Mojím párom. Tak, otvoril som. Navrám. Nenabúral sa auto. Ej, čo robíš? Ideme. Čo robíš? Hore. Pôjdem. Tam budeme zaparkujem tam auto. Máme do VIP miesta. Prísem do veci. Idem na hodinu. Počkaj. Co si? Ja som to nová spolužiačka. Aha, som nová spolužiačka. Jak sa voláš? Haló, ako sa voláš? Počkaj. Nemám veľa mena, lebo odoberateľov mám na TikToku veľa, tak rozmýšľam, aké meno mám. Nelka. Aha, Nelka. Pekné meno. Ja som Megamister. Tak aj mne sa páči to meno. Počkaj, ja idem ešte na záchod sa nalíčiť. Ideme na záchod. Táto spolužiačka je akože mega pekná. Mne sa mega páči tá spolužiačka. A ona určite frajera má, doma sa ľúbe na nej. A už Ahoj. tu. Ahoj, a máš frajera? Nelka? Ja nemám. A ty si premium alebo VIP? Lebo ja som premium. Ja som tiež premium. OK. A vieš, keď sme premium v škole, tak môžeme zasvieť to. Tak môžeme zdrhnúť zo školy. Viem. Tak nezdrhneme. Tak poďme zdrhnúť, utekáme. Dobre, ideme ku mne domu? Môžeme. Áno, chcem. Počkaj, zastav. No. Musím sa nalíčiť. Dobré. Tak, ešte si dám ručenku. Mám. Môžeme? A ty si taká skvelá kamarátka, nechceš byť moja kamarátka? Ja som si myslela, že už sme kamaráti. No tak dobré. Ideme ku mne dom. Taký je. Tak semka. And off we go. I love it. Tak pesničku spievam.
Môžem dneska u teba prespať? Kamo, ale akože mne to príde trošku divné. Tak A odpoviem. čo? OK, takže bum. Zatvorím. Bum, zatvoril som a poď. Tu je jedna izba. Tu Môžem dneska pôjdeš. Môžem dneska prespať u teba? Dobre, môžeš. A keď pôjdeš sem a pôjdeš hore a pôjdeš sem do výťahu a pôjdeš hore. Jedna spálňa. Tu je šatňa. A tu je druhá spálňa, že tu je proste tak, vidíš. Proste je to pekné. Není to ešte jedno patro? Ideme sa pozrieť ešte do toho patra? A tu ešte grill, výrivka, idem do výrivky ja. Môžem zapáliť grill? Hej, zapal. A bude to totálny random dneska. To je pohoda. Prečo si oblečený? Chod sa prezlesť. OK, tak sa idem prezlať, no. Ja sa idem prezlesť. To je pohoda. Čo sa tak ku mne tlačíš? No neviem. To je viac také teplo, kdežto to je taká viac zima, to je viac teplo. Aha. A prečo sú tu také srdiečka? To sa mám ja viac teba pýtať. Ale neviem prečo. Počkaj, ja idem na tým na záchod. Tak choď. To je pohoda. Ja zatiaľ dám meso, pohoda. Ona proste mi príde taká súska. Mi príde taká sús trošku, lebo... Aha, už... Ahoj. Ahoj. A zostaň, Poďme. choď do výrivky a ja si idem zavolať s takým. Dobre, ja si idem s takým zavolať. Ok. Ja zatím idem natočiť také videjko. No tak ja, proste ona mi príde mega divne kam. Ona normálne... Ide točiť tam normálne mi tam u nás srdiečka dala. Ja som ju ľudia špehoval. A normálne... Pozerajte, ak sa líči, aby ste taký pekný ako ja. Ja vám to Musíš si potom ukážem, ako som... Ako... Tak preď ešte trochu si musím zavolať. Poď, ideme si dať fotku. Dobre, tak si dáme fotku. A ty máš aký mobil? Máš aký mobil? iPhone 17 Pro Max. Ja mám lepší. Ja mám iPhone 18 Pro Max. Tak poď sem, poď sa fotiť. Ale ona mi príde ľudia mega hrozná. Lebo keby bola do mňa zalúbená. Dobre, Kop, už môžeme ísť. Ja idem do výrivky. A ja idem natočiť video, že som vo výrivke. Ešte zoberám si mobil, tak. A prečo sa ideš ku mne, keď tu je teplo? Keď tam ideme. Tak ja zatím tak, kde idem ešte. Čau. Takže čaute ľudia. Vítam vás z dnešného videa. Dneska to bude short s mojou kamarátkou a vidíte, som tu vo výrivke a dávajte like a odber. Tak čus!
Vidíš? Ja mám iPhone 18 Pro Max. Vidím, ale fotiť ešte raz. Prečo? A ja sa počkaj, ja sa tiež fotiť. Čo mi dáš pusu v škole? Ty si mi chcela dať pusu? Pomoc! Ne, kamo. Ona spadla. Kamo, tam... To fakt bolelo, kamo. No, more. Ona spadla. Si pohol? Si No, pohol? nie som. Zoberieš ma naspäť do tej videóky? Poď. Nemôžem chodiť. Poď. No, počkaj. Zober ma. No. Ty prečo ideš sem, kámo, ty si fakt. Ty mi ideš normálne na ramena. Otvor sa. Drop. Ja som mobil. Čo? Ja som teraz na mobil a... Tak, no... Myslím si, že už by si mohla ísť domov. Nemám ťa ísť odviesť? Ale moji rodičia išli na dovolenku a kľúče mi nenechali. Takže ja nemám kde bývať. A rodičia prídu až o týždeň. Takže... Môžem prespať u teba, nebudem spať v inej izbe než ty. Tak dobre, no. Vieš čo, nebudeme vo tej výrievke, ja to vypnem. A tak už ráno, my sme tu vo celú noc. Bum, vypni to všetko. Môžeme ísť rovno do školy, tak ja nezlesť. Ale my sme tu boli celý deň. Ja sa idem prezleť. Tak dobré. No, Baťo vpredo do školy. Ja už som včera, lebo som mal v plánu zdrhnúť a teraz si zoberiem. Ja budem... Dobre. Ja už som sa zbalila. Počkaj, idem si po batoh. Počkaj. Batoh. Tu som si ho nechala. Do pitomej školy. Ja fakt nemám rád školu. Ale vieš, čo je najlepšie? Vieš, čo je najlepšie? Že môžeš skočiť do bazénu z tohto baráku. Kúkajú. Hop. To je mega dobré. A máme taký istý rúbsak. No. Poď, už nasiadam do toho auta. Ja som ešte ani bránu. Ja si mi otvorila. To je jedno. Ja ju zamknem. Ideme. Dávaj. Zoberieme to trošku film. Že nepôjdeme cestou, ale proste tak. Bláznivý. No, nevadí. Keby si videla, čo som ja všetko zrobil v mojom živote, tak by si povedala, že nie som blázen, ale ešte bláznivejšie, než si myslíš.
No už sme tu, ja zatím idem do školy. A už som... Počkej, musím zamknúť auto. No. Nedáš tvoje číslo? Čo? Nedáš mi tvoje číslo? Počkaj, tak dám ti. Tak, už to mám. Počkaj. Však ja som ti ani nepovedal. No. 094. Už mám. Ja som si pozrela z tvojho mobilu, keď sme boli v tej výrivke, som si pozrela z tvojho mobilu. Ty si... No, dám to. Tak, Poď sem, idem. a sme tu. Ja si idem zobrať dávku svačinku. Tak to až po veľkej prestávke, ty. To nevadí. Ale sme pre My Milu, sme takže si možno asi zoberiem napríklad toto. No asi. Tak ja musím ešte Chodíme na tú hodinu. na tú hodinu. Tak a budem... Ja si idem po mobil, čo som si nechala v skrinke. Ja aj tak už nemusíš, už aj tak hodina skončila. Tak Ja, konečne. kolobežka. Ja som si kúpil... Ja mám 2 elektrické kolobežky v taške, tak môžeme ich vybrať a ísť na tých elektrických kolobežkách. A povieš mi, Zajtra. vieš čo, daj ich do kufru. Dobre, chodím, hop, a môžem. Ja si sadím na krídlo. Počkaj, ešte nie. Ja si musím len sadnúť, lebo to nedoťahnem. No môžeš. A ideme. Tak, už sme tu. To čo bolo? Ty tam ješ vzadu? Hej, desiatujem. Tak. Ráno môžeš sa otvoriť. Mamo, ešte to auto nejede. No, už to nejde. Nechceš ty dať bránu? Nechceš ty zavrieť bránu? Tak ja idem. A poď sem. Lebo vieš čo, ja ti nepoviem to. Bo to bol prank. Mega mister, som ti to dosť dlho tajila, ale odtedy, keď sme sa videli v tej škole, odtedy som do teba zaľúbená. Čo? Toto sa... Kamo, ty klameš. Neklamem. Dobre. Ja som aj tak celý čas do teba tiež. Ja som celý čas aj tak do teba tiež. Poď sem, zastav. Čo robíš? Toto som nečakal. Ja odpadnem. Pomoc, ja odpadnem. Dobre, volám záchranku. Áno, dobrý deň. Dovidenia. A mne to boli všetko. Všetko boli. Zase idem na lík. Nemake-upuj ma. To je farba na vlasy. Čo to robí, to ešte horšie? Au. Pomoc. Pomôcť, ja sa topím.
Konečne toto. Veľmi ti ďakujem. Mimo zač. Ja už musím ísť, tak čau. Ja musím ísť ešte na doučovanie, tak čau. Tak čo? Ľudia, pre toto video by to bolo všetko, kebyže ďalšie pokračovanie z tohto, tak dajte like a odber, ja sa s vami lúčim. Tak, čau. Čaute. A toto... Jo, teraz... Ďalšie pokračovanie, dajte na toto video 10 lajkov. Tak čus.